Vážené občianky, vážení občania, vážení prítomní. Minulý týždeň vo štvrtok bola v Národnej rade Slovenskej republiky schválená rozsiahla novela zákonov v oblasti trestného práva. Novela predstavuje zásadné zmeny v trestnej politike nášho štátu, pričom sa udiala v skrátenom legislatívnom konaní bez zákonných dôvodov. To znamená, že v príprave ju nemohli pripomienkovať experti ani odborná verejnosť. Opakovane som vyzývala vládu na to, aby zišla z kratšej cesty a zmeny v trestnej politike štátu, ktoré má samozrejme právo robiť, robila v riadnom legislatívnom procese. Takýto proces totižto nie je samoučelný. Jeho súčasťou je snaha odbornej verejnosti a expertov eliminovať všetky chyby a nedostatky a samozrejme tým zabezpečiť vyššiu kvalitu príjmanej normy. O obsahových nedostatkoch novely sa za posledné mesiace v parlamente povedalo veľa. A aj o tom, že sa na príprave a schválení novely podielali aj tí, ktorým novela prinesie priame výhody. Sama som v mimoriadnom vystúpení v parlamente upozorňovala na mnohé riziká novely, ale tiež na to, že viaceré jej nedomyslené dopady sa budú ukazovať postupne. Dôkazom toho je aj premlčanie násilných trestných činov, teda znásilnení, vražd, na ktorú upozornila opozícia v závere parlamentnej rozpravy. Novela bude mať priame a negatívne dopady aj na osoby, ktoré môžu byť poškodené majetkovou trestnou činnosťou. Ak by čo i len na chvíľu vstúpila do účinnosti, tak vy, občania, sa už nikdy nedomôžete náhrady škody, ktorú vám niekto spôsobil napríklad krádežou auta, vykradnutím bytu, alebo aj ukradnutím vašich celoživotných úspor. Ak takýto skutok spadne do veľkého koša premlčaných trestných činov. Nehovoriac o tom, že páchateľ takýchto skutkov by nikdy nebol potrestaný a vy ho budete stretávať na ulici. S výpočtom rizík a nedostatkov by sa dalo samozrejme dlho pokračovať. Nejde teda ani zďaleka iba o tému znásilnenia, ktorá je sama o sebe veľmi závažná. Teraz by som vám chcela oznámiť moje rozhodnutie k tejto novele, ktorá bola síce prijatá už minulý štvrtok, ale neštandardne by bola doručená až po 6 dňoch. Rozhodla som sa, že podám návrh na Ústavný súd Slovenskej republiky na preskúmanie súladu tejto novely s ústavou a zároveň podávam návrh na pozastavenie účinnosti zákona, kým súd o mojom návrhu nerozhodne. Som presvedčená, že tento spor medzi vládnou koalíciou na jednej strane a opozíciou, mnohými odborníkmi a mnou ako prezidentkou republiky na strane druhej už treba rozseknúť. A jediný, kto o tom môže kvalifikovane rozhodnúť, je Ústavný súd. Prestaňme sa teda už dohadovať a nechajme prehovoriť súd. Ústavnému súdu však treba na rozhodnutie poskytnúť čas, keďže novela má nadobudnúť účinnosť už 15. marca a navyše čakaním na doručenie zákona sme už takmer 1 týždeň stratili. Nevyhnutným predpokladom môjho podania na Ústavný súd preto je, že som novelu musela podpísať, aj keď s ňou nesúhlasím a preto ju na súde namietam. Je to však jediný spôsob, ako umožniť, aby sa nespustili účinky novely ani na jeden deň. Neuplatňujem si teda právo veta. Národná rada a vládna koalícia v nej opakovane a nespochybniteľne ukázala svoje stanovisko k novele, či už v procese jej príjmania, v samotnom rozhodnutí, keď schválila novelu, ale aj následnými stanoviskami, kde sa s podstatou novely poslanci stotožňujú. Národná rada tým naplnila svoju rolu a nemám žiaden dôvod si myslieť, že by mala ochotu zaoberať sa mojimi prípadnými pripomienkami nad rámec jednej jedinej. A to sú premlčacie lehoty pri násilných trestných činoch. K takejto zmene však vôbec nepotrebujú moje veto. Môžu to urobiť prakticky okamžite svojim vládnym alebo poslaneckým návrhom. Jeden návrh na opravu premlčacích dôb pri násilných trestných činov od skupiny opozičných poslankyň už bol aj vláde doručený. O zbytočnosti veta alebo vetovania zákona ma vo finále utvrdil aj premiér Fico svojim listom.
Informoval ma v ňom, že by prípadne zvážili zmenu novely, ale výhradne iba pokiaľ ide o násilné trestné činy a iba pokiaľ ide o nimi predloženú podobu tejto zmeny. Tým znovu potvrdil, že zmeny v iných častiach novely prostredníctvom veta vôbec neprichádzajú do úvahy. Avšak, ako som povedala, zmeniť premlčanie násilných trestných činov môžu aj bezo mňa, o inom sa v rámci veta baviť nechcú, a tak je rozumnejšie dať priestor na rozhodnutie Ústavnému súdu. Iba on môže byť konečný arbiter tohto sporu. Zároveň chcem pripomenúť, že ak by som zákon vetovala, vládna koalícia môže rozhodnúť o mojom vete kľudne aj deň pred účinnosťou zákona a nezostal by žiaden priestor na posúdenie Ústavným súdom. V neposlednom rade chcem pripomenúť, že ak nie sú pre vládnu koalíciu dôveryhodné alebo zrozumiteľné dôvody a námietky voči novele, ktoré zaznievajú od domácich aktérov, tak upozornenia a kritické slová prichádzajú aj od významných subjektov zvonku. Napríklad od Európskej komisie, dokonca pod hrozbou finančných strát pre Slovensko, od Európskeho parlamentu, od Európskej prokuratúry, a predvčerom dokonca aj od Únie českých státnych zástupcov, teda obdoba našich prokurátorov. Vo svojich listoch a vyhláseniach vyjadrujú obavy a upozorňujú, napríklad, citujem, nedozierne negatívne dôsledky novely na systémovú beztrestnosť. Potvrdzuje to, že problémy novely sú ďaleko rozsiahlejšie, než len jedna téma. Prehľad zahraničnej tlače a to, ako sa v nej v tomto období píše o Slovensku, každého, kto má rád Slovensko, iba zarmúti. Vážení občania, veľa a dlho sa volá po pokoji v našom štáte. Som asi posledná, kto by to spochybňoval. Volám po pokoji, ale po pokoji založenom na spravodlivosti. Lebo iba taký pokoj stojí na rovnováhe a pevných základoch. A iba taký pokoj nám môže dnes zaručiť rozhodnutie Ústavného súdu. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne pani prezidentke za jej vyhlásenie. Dámy a páni, teraz je priestor na doplňujúce otázky. Nech sa páči, môžeme začať prvou. Dobrý deň, Jakub Rok. Už sme včera mali možnosť v predstihu počuť, ako koaliční politici reagovali na takúto možnosť, že by ste ju podpísali. Pán Pellegrini už vám odkázal, že v budúcnosti budete môcť darmo na tlačovkách hovoriť, že s touto novelou nemáte problém, keď ste ho podpísali. Čiže je to tak, že my sme počuli, že sa s ňou nestotožňujete, ale čo hovoríte na tento protiargument? Ja rozumiem, že tých protiargumentov bude veľa a budú rôzne, ale pokiaľ ide o ten podpis pod tou novelou, snažím sa to vysvetliť našim občanom jednoduchou logikou. Samozrejme, že takýto podpis pre mňa nie je jednoduchý a nebol jednoduchý, ale je to s plným uvedomením si toho, prečo ten podpis robím. Je to totižto jediná cesta, ako tú novelu dostať na posúdenie Ústavného súdu. Inou cestou by bolo vetovanie zákona. A ako som vysvetlila, nemám žiaden dôvod očakávať, že by sa mojimi argumentami v rámci veta, nad rámec toho jedného jediného, vôbec parlament zaoberal a zároveň vládna koalícia má plne v rukách, kedy by o tom vete rozhodovali. Je vysoko pravdepodobné, z toho, ako sledujem doterajší proces, že by o tom vete rozhodovali naozaj deň pred účinnosťou zákona, to znamená, dajme tomu 14. marca, a Ústavnému súdu by nezostalo žiaden čas ani na môj návrh a ani im čas na rozhodovanie, aby zabránili účinkom novely. Ak som v mojej prvej reakcii na schválenie zákona povedala, že urobím všetko preto, aby takýto zákon vôbec nenadobudol účinnosť, toto je cesta k tomu výsledku. Keď som sa po rozprave dozvedela, aké všetky dôsledky, pretože ešte len teraz to právnici vlastne dešifrujú, to má. Napríklad, keď som si spomenula na rodičov Daniela Tupého, ktorého vražda by už nikdy nemohla byť dôsledne možno prešetrená, odsúdená, ale najmä páchateľ potrestaný práve kvôli účinkom tejto novely a ďalšie iné prípady skutkov, ktoré by boli premlčané, z toho pramení ten pocit, že urobme všetko preto, aby Ústavný súd mal šancu to posúdiť. A nevyhnutným predpokladom k tomuto cieľu je podpis zákona. Pani prezidentka, kedy očakávate, že doputuje váš návrh na Ústavný súd a kedy by reálne mohol začať Ústavný súd rozhodovať? Je tam predpoklad, že to vyjde v zbierke zákonov?
Pokiaľ ide o moje kroky, dnes som podpísala zákon, o chvíľočku bude doručený Národnej rade Slovenskej republiky. Dnes podpisujem podanie na ústavný súd. Chcem povedať, že v stredu v podvečerných hodinách nám bol zákon konečne doručený. Do 2 dňoch si ja urobím svoju prácu v podobe týchto 2 krokov. Doručenie na ústavný súd urobíme začiatkom budúceho týždňa, a to z jediného logického dôvodu. Chceme nechať priestor na zverejnenie v zbierke zákonov. Avšak, ak by vláda, ktorá má v rukách zverejňovanie v zbierke zákonov, tak neurobila, nič nebráni tomu, aby som podanie na ústavný súd v tejto veci urobila. A podľa právnej úpravy a judikatúry ústavného súdu nič nebráni ústavnému súdu, aby sa môjim návrhom zaoberal a rozhodol o ňom. Srebreko Markíza ešte možno doplním v tejto veci, čo v prípade, že aj sa ústavný súd rozhodne, že pozastavujú účinnosť, ale následne opäť to nestihne ešte byť zverejnené v zbierke zákonov, keďže vidíme, že tu sa hrá aj o čas. Tu sa hrá o čas a opäť, tak ako sme zanalizovali doterajšiu judikatúru a právnu úpravu, ústavný súd má možnosť rozhodnúť o nadobudnutí účinkov svojho rozhodnutia aj predtým, ako budú zverejnené v zbierke zákonov. Žiaľ, sme v situácii, kedy musíme rátať aj s takouto eventualitou. Pretože ja keď dneska doručím zákon podpísaný, nič nebráni tomu, aby v zápäti bol zverejnený v zbierke zákonov. Ale áno, sme v situácii, kedy tu niekto hrá o čas, takže treba rátať aj s touto eventualitou a odpoveď je, že ústavný súd môže rozhodnúť aj týmto spôsobom. Podľa nášho názoru. Chcem opýtať, ako sa vnímate také ten politické kvázi vydieranie, že koalícia hovorí, že ak nevrátite tento zákon, tak tie premlčacie lehoty nezmenia. Že oni boli ochotní teda zmeniť tie premlčacie lehoty len ak ten zákon vrátite. A teraz hovoria, že v tomto prípade sú stotožnení s tým, čo prešlo. Tak je to neuveriteľné manipulatívne klamstvo, pretože v prvom rade vládna koalícia prijala tie premlčania násilných trestných činov. Je to ich zodpovednosť. Ja som v parlamente za takúto zmenu gombík nestlačila. Upozorňovali ich na to aj opoziční poslanci. Napriek tomu koalícia takúto verziu zákona prijala. Zároveň upozorňujem na to, že vládna koalícia má v rukách možnosť prostredníctvom poslaneckého alebo vládneho návrhu, a dokonca už jeden návrh je aj doručený vláde, túto zmenu urobiť. Môžu tak urobiť oni. Oni majú väčšinu v parlamente. Ja nepríjmam zákony. Je to ich zodpovednosť. Jan Šilan, Česká televize. Vy jste zmínila některé konkrétní body, které vám vadí, ať už je to zkrácené konání, případně promlčecí lehoty, uznásilnění. Abychom v tom měli jasno, napadáte tu novelu jakožto celek, anebo konkrétní body a budete ve vaší stížnosti akcentovat konkrétní body? Napadáme tú novelu ako celok z procesných dôvodov, pretože som presvedčená o tom, že neboli prítomné dôvody na skrátené legislatívne konanie a je tam kauzálna súvislosť, príčinná súvislosť medzi tým zrýchleným konaním a obsahom, kvalitou prijatej normy vzhľadom na jej rozsah. Zároveň ale v podaní na ústavný súd upozorňujem na konkrétne nedostatky, kde tá protiústavnosť dosahuje úplne značnú intenzitu a ktorými ako keby dokumentujem problematickosť toho, že to bolo v skrátenom legislatívnom konaní. Pro vás úplně nejintenzivnější v tom případě? Ťažko vybrať iba jednu vec, lebo tých intenzívnych vecí je tam viacero. Je to kombinácia toho procesu, ale napríklad už spomínané práva poškodených. Ak už nemáme záujem o ďalšie otázky, veľmi pekne vám ďakujeme za váš záujem aj účasť a želáme ešte pekný deň. Ďakujem pekne.